Novinka One Size Sephora, stojí to za to? V rýchlosti vám ukážem, aké produkty som objednala. Ich ikonický One Size Setting Spray už samozrejme mám. Objednala som ale ten vo verzii s trblietkami. Powder Melt Glass Setting Spray. Tieto podklady sérumový base na masnú plate blurring a mal by na ňom držať make-up ako magnet. Ikonický One Size Setting Powder Ultra Pink. Začnem týmto sérom. Vegan Crushed Pearls, ktoré by mali zjemňovať pleť. Naozaj tá perla je tam pekne vidieť. That's nice. Veľmi ľahučké, čakala som, že to bude také trošku masnejšie. Tak toto dodalo tej pleti naozaj šialený glow. Ideme teda testovať. Na jednu stranu tváre použijem ten Oil Sucker a na druhú stranu tváre použijeme ten Blurring. Ale to nádherne tu pleť zmatnilo. A že instantne. Pozrite sa na to. Wow. Toto budú milovať všetci, čo majú masnú pleť. Tuto, kde mám trošku suchšie miesta, takisto tu na brade, to zvýrazňuje textúru tej pleti. Strana, kde som si dala ten blurring, je stále taká príjemne glowy. Idem si na to dať make-up a prihlasím sa vám. Babi, práve som si teda spravila base, dala som si concealer, bronzer, všetko proste krémové mám na sebe a ideme na setovanie teda s týmto One Size Setting púdrom. Tento púder som už skúšala niekoľkokrát a je za mňa výborný, takže s ním pôjdem zasetovať. Predtým vám chcem teda ukázať tú pleťovku, ako vyzerá. Vidíte, že na tejto strane tváre Oil Sucker mne to úplne nevyhovuje. Vidíte, že mne sa robia suché flaky. Na mňa to je príliš. Ja som taká zmiešaná, takže aj masnejšia, aj suchšia miestami. Druhá strana tej tváre vyzerá takto. Poďme to zasetovať. Ja som si, vidíte, dala také studené líčka a práve s takýmto tieto rúžové púdre vyzerajú za mňa super. Takto vyzerá pleť po zapudrovaní. Ten púder nezvýrazňuje tú štruktúru, krásne to zjemní, zasetuje, je naozaj výborný. Ja som teraz zvedavá, babi, na toto, lebo toto by nám mohlo trošku zachrániť tieto mapky tu. Naozaj to ten make-up pekne osviežilo, môžete aj tuto vidieť, že to dodalo taký jemný glow, že vyzerá tá pleť taká živšie, ale čo sa týka tohto, tak s tým to podľa mňa moc nepomohlo. A ideme na hlavný bod programu. Je to krásne, ale nebudeme si klamať, toto je určite na nejaké special occasions. Akože super vec mať to doma, keď niekam idem na nejakú party. Poďme to ale fixnúť tou klasikou. Babi, toto je za mňa jednoznačne jeden z najlepších setting sprayov, aké viete dostať u nás na trhu, pokiaľ je vašim cieľom naozaj, aby ten make-up držal ako zabetonovaný, že reálne sa môžete podľa mňa aj potápať a bude to držať, tak Kamkino, poďme si to teda nejako zhodnotiť. Toto nepotrebuješ. Aspoň ak máš podobnú pleť ako ja, pokiaľ naozaj nie si vyslovene masná, toto za mňa neuhúrilo ma to. Za to toto sérum sa mi páčilo veľmi, takže ak niečo chceš kupovať, toto hoď do košíka. Tento púder je podľa mňa jeden z najlepších, aké aktuálne sú na trhu. Ak zháňaš bejkovací púder ešte k tomu takejto ružovej, hač do košíka. Ďalej, čo ma takisto milo prekvapilo, je tento Powder Melt Spray. Za mňa je dobrý, ale potrebuješ ho. Toto by som si šupla do košíka. Čo sa týka tejto ich klasiky, tak takisto podľa mňa je naozaj výborný. Toto by som si určite hodila do košíka. Ale cenovo vychádza cca o 10 € drahšie ten od One Size. Toto hádžam do košíka tiež. Takže toľko One Size, kamky. Dajte vedieť, čo budeme testovať na budúce.